ráno, začína sa aj Teleráno a my ďakujeme za nádherný úvod našim hosťom. Našim hosťom Najsenzi trieda prišla dnes ráno medzi nás, bude tu celé ráno. My si vysvetlíme, prečo je to Najsenzi trieda. Dobre nám je všetkým spolu, nič nezmeníš predsa sám. Povedal nám pravdu starú, ten náš múdry vládca kráľ. Už sme zase kamaráti, už je všetko v poriadku, už sa máme opäť radi, tak ako na začiatku. Pekné dobré ráno vám prajeme nielen za seba, ale aj za super triedu. Môžem vám zatleskať, decka? Jasné, krásne to bolo, super. Takto perfektné, super trieda. Ja ešte musím to, čo som slúbil. Včera sme tu mali deti zo základnej školy Trenčianske Stankovce a takéto všelijaké pozdravy nám tu nechali. Také veľmi nazjedenie. Veľmi ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne a máme tu aj také krásne sklenené, na skle malované obrázky, ktoré má nad kuchyňou Marcel, takže aj tie si potom pozrieme. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujeme nielen tieto deti, ale aj tieto super deti. Zo super triedy. A my sme si asi mali predstaviť, že čo ten projekt super trieda znamenal, čo bol a predstaviť nám ho prídu Martina Bodnárová, koordinátorka. Dobré ráno. Dobré ráno. A učiteľka hudobnej výchovy, dobre hovorím, a Adriana Áno, prvého Senciová. stupňa hudobnej výchovy. Prvý stupeň hudobná výchova. Aký je to projekt super trieda? Ja chcem najskôr pozdraviť 3800 účastníkov Supertriedy zo Slovenska. To sú deti, ktoré niekoľko mesiacov v rámci hudobnej výchovy, v rámci výtvarnej výchovy alebo telocviku slovenčiny pracovali na projekte. Supertrieda je projekt, ktorý upravuje vzťahy v triede, vylepšuje vzťahy medzi učiteľom a žiakom, prináša radosť do škôl a je to projekt určený pre hodiny hudobnej výchovy a umeleckej výchovy, kde deti tvoria, vymyslia si vlastné divadlo, vlastné autorské divadlo hudobné a na tom pracujú a tým vlastne pracujú na tých svojich vzťahoch. Sú tam presné postupy. To znamená, že teraz vlastne oni mali nejaké predstavenie pripravené, vy ste všetky videli a vyberali to najsuper, alebo ako? Lebo keď sa predstavia deti a ukážu, čo všetko sa naučili, čo všetko dokážu, tak tam je asi ťažké vybrať potom super. To najsuper. Funguje počas školského roka a pretože deti radi súťažia a chcú byť super, tak je k tomu pripojená súťaž o najlepšiu triedu, o super triedu, o najlepšiu partiu, lebo v super triede ide o to, aby sa radosť priniesla do škôl, aby sa vytvorila z triedy dobrá partia. To je veľmi dôležité, tie vzťahy a preto je súťaž v máji vždy prebiehajú krajské kola v rôznych mestách a sa súťaží, bojuje o titul Supertriedy. Ja sa len opýtam, pravdu hovoríte tá? Áno. Pravdu hovoríte tá, to je dobré. Aj vás sa opýtam, chalani, aké to bolo? Ste sa prestali mlátiť v triede, keď ste takto začali hrať? Tak prestali sme sa. Prestali? Úplne, že byť vôbec nič? Dievčatá, ťahajú vás chalani teraz, keď takto spolu spievate? Nie. Za vlasy, nie? Sú dobrí? Áno. A čo ešte robíte okrem tohoto teraz v rámci toho divadielka? Ty mi povedz, takývaj domov máme. V pohode. Napríklad učíme sa a stále si opakujeme tento výstup. Aj ste hovorili pani učiteľke, to ma zaujíma, že ona niečo vymyslela a vy ste povedali, že urobte to inak, pani učiteľka. Nie. Nie? To znamená, Poslúchajte, ste dobré deti. Poslúchaj, Sú pani dobré deti? učiteľka, no. No, iste sú dobré deti, ale sú najmä veľmi, veľmi živé a temperamentné a tvorivé, takže by bolo škoda nevyužiť projekt Super trieda, ktorý je okrem iného ako ušitý najmä pre takéto deti. Takže spokojnosť. Spokojnosť, no trošičku možno, že ak by som mohla povedať, tie začiatky boli také trošku ťažšie. Naučiť sa alebo presvedčiť ich o tom, že istá dávka pracovnej disciplíny je jednoducho nevyhnutná, keď chceme niečo spolu dokázať. Ale ja si myslím, že potom, keď sme to už sa spolu naučili, že to už išlo veľmi hladko a vytvorili sme takéto pekné dielko s vlastnými pesničkami, s vlastnými textami. Dobre, my tu máme kráľa a kráľovnu. Dobre, toto hovorím túto. Ja tento pár som objavil normálne. Takže ty si kráľ. Áno. Máš rád svoju kráľovnu? Áno. Áno, alebo si do inej baby zabuchnutý teraz, čo? Nie. Nie, a ty si do koho, čo? Do nikoho. Do nikoho, nie, v triede nie, to sa nerobí v triede, že? A vy ste ovocíčkovia, alebo čo ste to, prosím ťa, čo to máš? Tu si hrozná. My sme ovoci a zelenina, kráľovstvo Zelovo. Kráľovstvo Zelovo. A mňa by ešte zaujímalo teda, že čo si o tom myslia rodičia. Ja vás na chvíľočku opustím, lebo myslím, že rodičov tu máme tak trochu prítomných.
A to bude dôležité sa opýtať. Dobre smerujem. Si mal vidieť tie úsmevy, že Kráľovstvo, jej. ovocíčko, zelovocíčko. Ako čo hovoríte na decka takto? No ja som bol úplne prekvapený, že ako sa mi to vlastne podarilo urobiť, pretože ako hovorila pani koordinátorka, je to vlastne o tom, že všetci dostanú šancu, i tí, čo by nikdy v živote vlastne nevystúpili na nejaké súťažové prezentácie. Čiže spokojný s deckami. Určite nadmieru, výborný výkon. Dobre, decka, ďakujeme, že ste prišli. Ešte neodchádzajte, pretože určite vás tu chceme mať až do konca dnešného Telerána.